Príjemné nedeľné prepoludne prajem vám všetkým, ktorí práve sledujete slovenskú televíziu a zároveň 11. vydanie relácie Odpovede z obrazovky. Teším sa, že mi stále píšete viac listov aj e-mailov na známu adresu Slovenská televízia, Mlynska dolina 84545 Bratislava alebo na známu e-mailovú adresu riaditeľ@stv.sk. Prepúšťanie je téma týchto dní, pretože, ako ste si všimli, zverejnili sme menný zoznam. Menný zoznam zamestnancov, ktorých pracovné miesto je nadbytočné. Nachádzame sa v tej najťažšej fáze reformy, ľudsky najťažšej fáze reformy. Nedá sa ale nič robiť. Jednoducho niet práce v tejto televízii, takže sme sa museli rozhodnúť prepustiť 1115 zamestnancov. Nevyhnutný krok, je to krok do budúcnosti. Určite je to ľudsky vážna vec, uvedomujem si to, myslím si ale, že treba sa s tým vysporiadať a treba existovať a žiť ďalej. Mojou úlohou v tejto televízii ako riaditeľa, nie len mojou, ale aj môjho tímu je, aby som sa raz mohol takto z očí v oči postaviť k vám a povedať, Slovenská televízia je hospodáriaca televízia, ktorá má vyrovnaný rozpočet alebo má pozitívny hospodársky výsledok, že vaše peniaze investujeme do kvalitnej technológie a do kvalitných programov, aby ste vy, televízni diváci, mali jasnú predstavu o tom, že sa s vašimi peniazmi hospodári dobre. To je mojou úlohou. Mojou úlohou je, aby inštitúcia fungovala presne podľa toho, aby mala čo najviac finančných prostriedkov a aby vy ste vedeli, že vaše peniaze sa nestrácajú. Celú reformu treba brať ako nový začiatok. Nový začiatok tejto televízie. Jedna fáza sa končí, nový začiatok sa začína. Jednoducho treba nastaviť vzťahy v televízii tak, aby tu pracovalo vždy toľko ľudí, koľko má, aby aj v externom prostredí pracovalo pre slovenskú televíziu len toľko ľudí, koľko vlastne vyrába, aké má programy. Je to veľmi dôležité, je to nový začiatok pre nás všetkých. Aj pre ľudí, ktorí dnes možno sú v ťažkej situácii, pretože sú prepúšťaní, pretože my nehovoríme, že koniec, už sa viac neuvidíme. My nastavujeme nové vzťahy tak, aby sme vedeli odznova fungovať, odznova spolupracovať. A ja viem a verím tomu, že sa s mnohými z tých, ktorí musia opustiť televíziu, určite ešte raz stretneme a budeme sa spolu tešiť aj spolu s vami televíznymi divákmi z toho, že slovenská televízia funguje. Ja som vďačný vláde Slovenskej republiky, ktorá podporuje tento nový začiatok, túto reformu. Dostali sme 250 miliónov slovenských korún, ktoré nám prídu na účet už nasledujúci týždeň, tak aby sme mohli splniť všetky záväzky voči prepúšťaním finančné, ale aby sme začali pomaličky odlžovať televíziu tak, aby sme ju dostali na nulu a mohli uskutočniť to, čo chceme, čiže ten nový začiatok aj po tejto finančnej stránke. Mám tu otázok veľmi veľa, takže poďme rovno k ním, si ich tu nájdeme. Tak, rodina Dubová z Vraňova nad Toplou. Sme stáli diváci a obdivovatelia STV. Chceme vás požiadať o predĺženie vysielacieho času novín STV, aby boli kvalitnejšie, rozsiahlejšie a podrobnejšie. Noviny STV sú jednou z najsledovanejších relácií u nás v televízii. Samozrejme, existujúci čas je časom, ktorý má asi 18 minút. Diskutujeme o predĺžení novín STV. Treba si ale pripomenúť, že o 22. hodine vysielame tzv. Noviny Plus, kde sa môžete podrobnejšie zoznámiť s analýzami rôznych situácií politických, ktoré nastali v tom dni a ktoré sme odvysielali v novinách STV. Ale uvažujeme samozrejme o tom a včas sa dozviete, ako s novinami STV až časom naložíme. Katarína Horvátová sa pýta, či neuvažujeme posunúť začiatok vysielania novín STV na 19:00 zo súčasných 19:30. Tu je moja odpoveď veľmi jasná, nie, neuvažujeme. Tradičný čas 19:30, všetci sme si zvykli na noviny STV o 19:30, nič sa na tom nezmení a budeme v tom aj pokračovať. Mária Bugajová, konečne sa začína STV prebúdzať. Len tak ďalej. Ďakujem za odvysielanie skvelého českého filmu Samotári. Dúfam, že sa aj do budúcna môžem tešiť na podobné české i slovenské filmy, ktoré si divák určite zaslúži. Ďakujeme za pochvalu, veľmi nás to teší. Česká a slovenská kinematografia zostane a bude doménou slovenskej televízie, pretože máme spoločné tradície, spoločnú kultúru a sme akosi naviazaní na českú, ale aj československú kinematografiu. Chcem vás potešiť, že po Samotároch odvysielame ďalší vynikajúci film, je to český film, volá sa, hneď si to tu nájdem, presne jak sa to volá, je to
Chytiť vietor. Je to film, ktorý vysielame zajtra, 26. mája na STV1 o 20:30. Hrajú tam takí skvelí herci ako Jiří Štepnička, Martin Price, Andrea Černá, Radoslav Brzobolatý, Jan Kániza. Zaujímavé prostredie, vzťah medzi otcom a synom, obidvaja novinári. Nech sa páči, tu je Uputávka. Koně, ľudia a ich osudy. Můžeme si chvíli povídat. Já bych to nikdy neudělal. Stává se mi to pořád. Ty si hodně sebevědomá. Vysoká hra prináša veľké sklamanie. Ty taky. Děje se něco, co bych měl vědět? Syn a otec si musia nájsť k sebe cestu. Komplikované osudy otca a syna sledujte v českom filme Chytiť vietor. Počkej! Pondelok večer na STV1. Takže určite nezabudnite zajtra o 20:30 na tento príbeh súčasnosti. Veľmi aktuálny. Doktorka Marta Mackovičová z Komárna. Aspoň záznamy zo zasadnutia parlamentu by ste mali umožniť divákom. Je to jedna zo základných úloh verejnoprávnej televízie, aby volič mohol kontrolovať poslancov a ich prácu. Ja som mal rokovania s vedením parlamentu. Dohodli sme sa, že v slovenskom parlamente vznikne také malé televízne štúdio, ktoré bude potrebovať jedného človeka, odkiaľ budeme riadiť vysielanie, ktoré budeme potom priamo signálom prenášať do slovenskej televízie a tá na celé Slovensko. Vymysleli sme to tak a moja predstava je taká, že v budúcnosti by sme záznamy z parlamentu, zo zasadnutia parlamentu vysielali v nočných hodinách, tak ako je to v iných televíziách. A vzhľadom k tomu, že keby sme vysielali povedzme 3 týždne, každý deň 8 hodín z parlamentu, poprvé rozbilo by nám to vysielaciu štruktúru, po druhé určite by tá sledovanosť nebola vysoká. Takto si myslím, že nočné prenosy, záznamy teda z prenosov sú kvalitné a myslím si, že aj sú potrebné pre vás a stačia úplne. Poďme ďalej. Jana Rajnohová, Jedľové Kostolány. Schvaľujem vaše kroky vedúce k šetreniu peňazí našej zadlženej STV, ale mám výhradu. Čudujem sa, že chcete zrušiť osvedčený a jedinečný spôsob hlásenia programov prostredníctvom hlásateliek. Vaše hlasateľky sú výnimočné osobnosti a tie chcete nahradiť nič nehovoriacimi zvučkami a hlasom, ktorý nebude mať tvár. Áno, treba povedať, že od 1. júna nebudú hlasateľky. Nahradíme ich hlasom a nahradíme ich aj upútavkami. Uvidíme. Spolu vidíme. Aj vy, aj my. Uvidíme, či naše rozhodnutie bolo správne. Uvidíme, či vám hlasateľky budú tak veľmi chýbať, alebo nie. Či vám budú vyhovovať upútavky, čo je bežné úplne vo všetkých televíziách. Prirodzene budeme ešte o tom diskutovať, budeme o tom hovoriť a nevylučujem, že v novej štruktúre sa opäť hlasateľky objavia. Na druhej strane vám chcem povedať, že s pani Heribanovou, Millerovou, Chabraňovou a Rapantovou som sa stretol a dohodol som sa na ďalšej spolupráci. Tieto dámy zostávajú v slovenskej televízii, počítame s nimi a určite sa objavia aj v inom type relácie, nielen ako hlásateľky. Ľudmila Hrehorčáková z Popradu. Rada by som sa vyjadrila k programovej skladbe. Potešilo ma zaradenie dokumentu o Jánovi Holom z pera Tomáša Winklera, čo nezmazal čas. Žiaľ, dokument ste nešťastne zaradili do vysielania po 23. hodine, kedy ho žiaci a študenti nemohli sledovať. Máte pravdu, musíme sa nad tým zamyslieť. Bolo to veľmi neskoro. Uvažujeme, že by sme zreprizovali tento dokument vo vhodnom vysielacom čase a všetky dokumenty budeme posúvať do času tak, aby ich mohli sledovať aj študenti, aj žiaci. Tí, ktorí majú radi dokumenty, tí, ktorí majú radi vážnejšie filmy alebo historické príbehy, mám tu pre vás jednu lahôdku s názvom Lotrek. Útorok 27. mája na STV1 o 22:30 minúte. Je to historický príbeh zo života velikána svetového maliarstva. Je to vlastne známy bohém s plným menom Henri de Toulouse Lautrec. Takže nezabudnite, útorok 27. mája, mimochodom to je upútavka. Narodil sa ako šľachtic so skvelou budúcnosťou. Jeho talent mu však určil iný osud. Bol rojko a blázon, ktorý si vedel užívať život. Láska k umeniu a ženám sa mu však stala osudnou. Henri de Toulouse Lautrec v útorok na STV1. Takže nezabudnite na tento vynikajúci dokument. William Červenák s manželkou zo Starej Ľubovne.
Pozorne sledujem každú nedeľnú vašu reláciu, kde hovoríte o situácii v STV. Držím vám palce. Ďakujem. Obaja sme v starobnom dôchodku, napriek tomu sme neprestali platiť koncesionárske poplatky a nemienime prestať, a naopak súhlasíme aj s ich zvýšením. Verejnoprávna televízia musí mať autoritu u divákov a televízny divák by ju mal mať rád. Veľmi milý list. Myslím si presne to isté. Televízia musí byť aj istou autoritou. Televízia je niečím veľmi vzácnym v pomeroch, ako je Slovensko a slovenská televízia, pretože, ako som už nespočetne veľakrát povedal, je takou udržiavateľkou národných a kultúrnych tradícií. Aj ten koncesionársky poplatok je akýmsi istým vyjadrením solidarity takéto inštitúcie a jej podpory. Rozhodne si myslím, že sociálna politika by sa nemala určite robiť na úkor slovenskej televízie a vytlkať z toho politický kapitál by tiež nebolo veľmi šťastné. Ešte raz hovorím, koncesionárske poplatky sú poplatky z tej solidarity za inštitúciu, ktorú chceme mať a ktorá šíri a udržiava kultúrne a národné tradície nášho národa. Myslím si, že preto je dôležité koncesionárske poplatky platiť. Juraj Klas z Bratislavy sa pýta: dopočul som sa, že je ohrozená tradícia festivalu Cena Dunaja. Je to pravda? Diskutovali sme o tom, či tento rok Cena Dunaja bude. Rôznymi spôsobmi, pretože nemáme zbytočných 5 miliónov korún na to, aby sa odborníci stretli, nikto o tom veľmi nevedel a povedali si niečo o detských filmoch. Cena Dunaja zostáva. Bude, my ju zachováme, urobíme všetko preto, možno už nebude za 5 miliónov, ale za 2, ale budeme pokračovať v tejto kontinuite, záleží nám na tom, do budúcnosti ju viac otvoríme verejnosti, viac otvoríme deťom, viac otvoríme všetkým tým, ktorým je venovaná aj s účasťou odborníkov, ale Cena Dunaja zostáva. Poďme ďalej. Priatelia z STV a dobrého humoru. Tak toto je príklad, kedy budem prvýkrát reagovať na Anonym, z jednoho dôvodu, že vyjadruje isté názory, ktoré sem chodia do televízie. Hneď vám poviem aj, k čomu sa to týka. Takže priatelia STV a dobrého humoru píšu: pán riaditeľ, keď bude naďalej vystupovať na obrazovke STV Markovič, prestaneme platiť koncesionárske poplatky. Na to sa nedá pozerať. Je to stratený čas a peniaze. No, ja by som nebol až taký pesimista. Relácia Milana Markoviča je jednou zo zábavných relácií, ktorú vysielame v slovenskej televízii. Jej sledovanosť je viac ako 600 000 divákov. Dokonca boli chvíle, keď to išlo až k 800 až k 1 miliónu divákov. To nie je málo. To je veľmi veľa, táto relácia je u veľmi veľa divákov obľúbená. Samozrejme chápem, mnohí ju aj kritizujete. Sú rôzne možnosti, dá sa prepnúť na iný program. Jednoducho treba si ale uvedomiť, že slovenská televízia je pre všetkých. A všetci máme 100 názorov, 100 chutí, jednoducho každý sme iný, každý máme iný vkus. Ale o tom je televízia, o tom je aj tá naša slovenská televízia, že jedna časť bude spokojná, jedna bude nespokojná a naopak. Takže by som určite nehovoril tak, že keď to budete ďalej vysielať, nebudem platiť koncesionárske poplatky. To nie je správny prístup. Treba sa len zamyslieť nad tým, že treba v tej chvíli jednoducho prepnúť na iný program a potom sa vrátiť na program, ktorý je obľúbený. Tak napríklad začíname s jednou veľmi obľúbenou telenovelou a tá sa možno nie zrovna bude páčiť všetkým tým, ktorí pozerajú Markoviča, ale verím, že ich poteší. Od zajtra, od 18. hodiny vysielame to už mnou avizovanú Kačoru s Natáliou Oreiro. Takže všetci tí, ktorí máte radi telenovely, zajtra o 18. hodine začíname s Kačorou. Mám pre vás upútavku ďalšiu. Streda 28. mája na STV1 o 20. hodine 55. minúte. Vynikajúce herecké obsadenie, vynikajúci film o tolerancii. Viac nebudem hovoriť, to je upútavka. Vypína kúrenie, robí vám zle. Ak vás chlap začne štvať, aspoň máte niečo v rúbkach. To závisí od miery talentu. Otvoril klietku a vypustil vrabce. Frajerky, nervera, sexuálne úlety. A vám to vôbec nevadí? Videla som to v mojom prenosnom telkáči. Úroveň morálky je u nás veľmi nízka. 3 silné baby. Valčík zväz Sajt, v stredu večer na STV1. Ešte rýchlo zodpoviem na dve otázky, respektíve na jednu otázku. Martin zo Staré Ľubovne sa pýta, či neuvažujeme o vysielaní priamych prenosov z významných tenisových turnajov.
Samozrejme, uvažujeme, najbližšie budeme vysielať prenosy z Fed Cupu, Belgicko, Slovensko, ako aj Davis Cup, Slovensko, Spojené štáty americké. Samozrejme, v budúcnosti, pokiaľ naše tenisti postupia do finále významných turnajov, budeme ich vysielať. Záver relácie odpovede z obrazovky sa pomaly blíži. Ešte predtým samozrejme predstavím ďalšieho člena krízového manažmentu. Je to František Borovský, ktorý má na starosti skladbu programu. Veľmi vtipný, veľmi šikovný človek, ktorý veľmi významným spôsobom ovplyvňuje aj dianie v televízii v rámci programu aj do budúcnosti. Tu je, nech sa páči. Ja som v zásade tak postihnutý v úvodzovkách mediálnym prostredím, pretože vlastne od útleho veku som mal predstavu, že skončím v nejakom médiu a de facto toto bolo jedno, že či to bude rozhlasové médium alebo televízne. Začínal som v rozhlasovom, to bolo naozaj príjemné obdobie, ktoré už skončilo menej príjemne a nakoniec som teda skončil v televíznom prostredí, ktoré mi viac neučarovalo. A dopadlo to tak, že od marca vlastne pôsobím v slovenskej televízii a na starosti mám koordináciu prípravy programovej schémy prvého programu pre budúci rok. To znamená pripraviť takú schému pre prvý program, ktorý má byť zameraný rodine, aby si každý divák našiel v tej programovej schéme to, čo ho skutočne zaujíma, aby mal pocit, že tie finančné prostriedky, ktoré cez koncesie vráža do toho, že to nie sú prostriedky, ktoré unikli kdesi v šialenom prostredí. Slovenská televízia môže teraz ako úplne v pohode konkurovať, a to aj robí so spravodajstvom. Keby sa dostalo posilnenia publicistiky, tak dokáže úplne v pohode konkurovať aj publicistikou, dokáže konkurovať zábavnými formátmi, ktoré v súčasnosti vysiela a dokáže niekedy konkurovať aj filmom. A to je zase otázka toho, ako sa ten film nasadí v tej programovej schéme. To je veľmi dôležité, pretože vy môžete vysielať fantastické filmy, ale ako náhle sa vysielajú niekde vo štvrtok o 3/4 na jeseň, tak nikto na to potom už nie je zvedavý. Už len tá tendencia, že tie programy budú špecifikované pre divákov, čiže jednotka bude rodina a dvojka bude niekde možno medzi ČT jednotkou a Arte. A už len tým, že to je viac menej podelené, že každý má predstavu, ako má ten program vyzerať, už len v tomto prípade je to dobré. Prvý týždeň, ako v tomto prostredí, to bolo pre mňa absolútne kritické obdobie. To som teda vôbec nebol presvedčený o tom, že či som ten krok, ktorý som urobil, či ten krok bol vôbec správny. Ako náhle som spoznal ten súčasný krízový manažment, tak som si povedal, že v podstate sú to ľudia, ktorí vedia, kam to celé chcú dostať, a to je pre mňa ten základ. Som rád, že sa pán Borovský pevne usadil v našom týme a je jeho pevnou súčasťou. Milé dámy, vážení páni, relácie odpovede z obrazovky sa končí. Ďakujem vám za pozornosť, prajem vám príjemný zvyšok tohto pekného nedeľného dňa. Dávajte si na seba nasledujúci týždeň pozor a uvidíme sa budúcu nedeľu. Dovidenia.